Nazdar šrederi, vítajte pri novom videu. Máme tu Bikefest 2024 a moje prvé enduro preteky. Takže piatok sme si dali tréning, tu sa mi podarilo zablúdiť a tak som išiel 45 minút dlhšie šľapať. Nenatrénoval som ani polku tratí, no a potom keď sme prišli do kempu, tak sme fajne zmokli, ale to nevadí. Troška sme pogrilovali a išli sme na VIP off. To bude na zemi, čo? Dobre. Paťa se, to je super, Superman! Moja puška, vysoký, krásny, nebezpečná pořádne zažvát! Spunk VIP off contest, takto! Takže máme ranečko, popršalo celú noc, krásne búrka, hej. A tak no, ja som spal tu na vstane, zabudol som si spacák, takže som sa prikryl pekne prší plášťom. Takže odštartované, kopec ľudí už prichádza a ideme na prvú RZ-ku. Ty kokos, to je motocross. Noha von a ideš. Idem to na oči samozrejme, lebo včera som stihol dať z 5 NZ iba 2. Pohode? Ty kokos. Takže jazdiť v blate, to je moja obľúbená činnosť. To fakt milujem a ešte používať slnečné brýle v lese. Takže asi tak. Ale už to som menej švíka. Wow. Ty kokos. No, ty kokos. A do piče. Ježiš, ty fotíš. No jo. Tak asi. Dobre. Aha. Takže odzávodené, idem sa nachalovať bagetky a chillovať, pozrieme slopestylík a večer na dramky.
Čo ti? Dávaj boha! Pustite brzy! Sama žihľava vyjebaná! Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? Travel a book. Tak, po dramkách sme poumývali bicykle, pobalili veci a išli domov. A vidíme sa budúci rok. Čus.